a že jedna praliačina inak úplne fungovala. A môžem sa opýtať na dôvod predaja tohto auta? Tá viete čo, kúpil som teraz dom, takže treba peniazy. Myslíte tam ten dom? Ktorý, tento? Čo som chudák nejaký. Nie! Zase ten kredit nemám nabitý. Dobrý deň, prosím vás, nemáte mi požičať telefón, že si vám zavolám. Ja vám vrátim, nebojte nič. Sekunička, jeden si vybavím. Paťo, serus. Serus, čau, sme sa dlho nevideli. Poďte, nemáš mi požičať? Prosím vás, nemôžem si priložiť ruku na cigánsku, že trošku sa zohriem, bo doma ešte topenie robíme akurát. Môžete kľudne, ale musíte si kúpiť niečo u nás. Hej, také stojí cigánska. 3,50. Máš mi požičať 3,50? Nevedeli by sme sa dohodnúť, že by ste mi vodu prišli zapojiť, že na sekeru, že by som vám zaplatil potom. No je to ako dosť akutné, no. Kuriér, áno. A čo to je za balík? A keď je dobierka? Stop. Aha, dobre, tá sekuničku zavolám naspäť z druhého čísla. A nemáte mi požičať 150 €? Topánky mi došli. Áno, s dnešnými úrokmi to nie je jednoduché, ale čo keby som ti povedal, že si môžeš vziať akýkoľvek dom z ponuky Domu snov s úrokom 0,9%? Áno, počul si dobre. Sleduj prebiehajúcu akciu na www.domsnov.sk.